Zdravím a vítám vás ďalšie časti Dying Light 2. Naposledy sme získavali tie lampy. Sa mi za tie uviem. Bolo som natáčal, ospomenul sa, že včera nebolo video. Ale išiel som slopať a to bolo poďme prednejšie. Sem tam treba aj to, si myslím. Na vás teraz vykašlem. Čisto pamätám všetko. Ajaj, nedá sa na to zabudnúť. Dobre, ja som len skúsil, či to funguje. Dobre. Ďalšie vec, pridali dve DLCčka. So skinom a zbraňou. Zbraň ešte nevyšla, ale skin áno. Takže ten si môžeme pozrieť o chvíľku. Tento nepreskočí. Dobre, je vás to dosť. Ja si poviem svoje, vy mi dajte pokoj. Urobím takto. Už by sa patrilo ísť aj v noci. Nenechám vás na pokoji, chlapci. Je vás tu celkom dosť. Inhibitor kontajner bude neskôr. Ďakujem. Ale vás tu celkom dosť. Boli nejaké nové aktualizácie, peče a tak, ale ja si myslím, že to viac skurvilo hru ako spravilo, pretože tie trhania mám častejšie ako predtým. Dobre, nechytil ma. Ajaj. Teraz bude, myslím, že ideme spojazniť tú stanicu, čo oni chcú. Aspoň sa zdať tak spravíme. To bol dobrý fight. A však čo, stane sa. Sem tam aj mne. Stažujem si. A mohli by sme spozrieť, čo je nové v shope. Mám nejaké tie drobásky. Dačo aj predám. Dačo aj kúpim. Kým sú peniaze treba. No ale naprv sa pozriem, či mám na výrob. Na vylepšenie niečoho. Ja chcem vylepšiť. Mám? Mám. Mám jiskra sa to volá. Napätí. Dobre. Ja si myslím, že toto vylepším. A už by som ho vylepšil aj lekárničky, pretože nemôžem. Jednoducho, už som to posral. Vôbec mi to nevadí. Aj sa tu nič nezmenil, okrem toho updateu, ktorý vám o chvíľku ukážem. Sú zadarmo, dve z troch zatiaľ sú. Pozrieť na ten tretí. Star Chabri. A skôr ako budem pokračovať. Ja to trošku vytočím. A ukáž mi, čo máš. Ajaj, luk na trojke, 53 damage. Á, slabý je. Slabý kus, no a ja mám čo predať. Mám čo predať. Mám čo predať. Ajaj. Nepotrebujem ho. Dobre. To si asi nechám. Obojručný sektor nechcem. Jednoručná mačeta, tá sa mi ešte zíde. Katana. Čo už na to poviem, ešte si ho nechám chvíľku. Kým sa dá. Á, počkaj. Ale toto má parkour, jasné, že áno. Ja ten parkour hlavne potrebujem. Bez parkour nie je víťazstva. Toto ešte mám. Ó, toto, ale toto má bojové XP. Á, pašam na to. Spotreba výdrže. Nevadí. Toto asi nebudem ešte predávať, keď už mám 6 litrov. Dobre. Prečo nemôžem skočiť, to ja nechápem. No nevadí. Ja si im ďalej svoje. Teraz sa s ním asi budeme dohadovať, ak na to pôjdeme, čo? Pravdepodobne. Nechcem to obsazovať, to bude moc hard na mňa. No jo, ideme tam. Mission accomplished. Shh. Do you know what that is, Aiden? It looks like, little mouse turds, buckshot. Dios, qué triste. These are eggs, Aiden. You have some really small chickens. Fish eggs.
Belugas, to be exact. Straight from the Caspian Sea. Dissolving on your tongue, you taste the waves of a black, deep sea in a faraway land. The world is full of beautiful things, beautiful sensations. Pretty boys and pretty girls. But humorless grunts don't notice that. What do you mean? You can't be obsessed with political machinations and enjoy the beauty of life at the same time. Who do you mean? The Jack Matts and Aidens of the world. Such a shame you picked the wrong team. Only team I'm on is my own. Sounds lonely. I'm not a fan of loneliness, you see. Did Matt reveal to you what he'll do with those lamps in a place without power? And how he plans to carry out this suicidal mission? As I thought, take this and call him. Tell him the lamps will be delivered to the TV station. Matt, the lamps are ready. Got it, Aiden. Good work. I hope Juan didn't give you any trouble. Juan said that the TV station has no power. What good are these lamps to us if we can't turn them on? Juan's just fucking around. Don't worry about that. Aiden, it's time we meet and talk about how to take that damn antenna. Wait for my signal. Roger that. Well, I hope you like taking orders, Aiden. Because Jack loves giving them. Stay close to your radio. You'll be informed of the meeting shortly. Take care of these two for me, will you? No to si pizdzie, ja się o nich postaram. Just let me rest. Some of us have been up all night. Mam wypadnąć. Dobra. Nie mam z tym problemu. Kiedy się mam ja iść? Ja by sam chciał ukazać ta mapu. A potrzebuję znaleźć toto. No, ale gdzie mi to ukazało? Nigdzie. Skurwena hra. To są czasem tak sere. A co sprawim? Postarać się z to nie możemy. Muszę zdać, bo nie presnie tak są, co podać, że nigdzie chore. VIP miestność, wybornie. Także tu mam to DLCko bonusy, gdzie mam wszystko, zoberam jasne bunda, aj to wezmę. Aj. Dobra. Dufam, że to zarobię, są jakieś pieniądze dobre. Już te DLCko. Dobra, tak skratkę. Jeszcze z to muszę zabrać. Takto. Także ja si teraz zoberem akože inventár. A proste sú to taktické parkurové útoky, čo ja potrebujem. A nepotrebujem vôbec. Len chcem, aby si videl ten kabát, akože vyzerá fakt brutálne, to musím povedať ja. A to je asi všetko, čo tomu dodať. Proste toto je to DLCčko, čo dostanete zadarmo. Aby sa nepovedalo, že nič, ale to nie je pre mňa, ja potrebujem parkour XP, lebo v noci ja odmietam chodiť vo. To stane tam lece z piču stále. Dobre. Kate, všetko si prehoď. To je všetko? Hej, to je všetko, dobrá. Trvám počkať, kým hente nezavolá. Ale to sú šitoviny, to ja nepotrebujem, aby mi ešte povedal, že kým ma zavolať. Zatiaľ by sme si mohli dať denník. Pohľad je obchod, batohy. Dobre, to spravíme. Jeden kilák. No tak to nie. A 300 toľko nemám. Activity. Tower banditu. Letecký shot. To nie je ďaleko, nie? Je to ďaleko. Kaž. Preto mi nezavolal, takže neviem čo očakávať, neviem kam mám ísť, toto napríklad, to sa mi nepáči na týchto hrách.
No nič, ak nezavolá, tak idem robiť niečo iné, čo som nechcel robiť, ale budem musieť. Pôjdeme v noci. Jednoznačne v noci. Dobre, takže ukáž sa. To... Štyri to nepotrebujem. Ja by som skôr radšej do... Jak to povedať lepšie? Kde sú tie fajty s zombíkmi? Nevidím ich. To nie. Áno, anomália gry. Tuto nemám. Mal by som tu mať nejakú anomáliu. Nemám tu anomáliu. Zaujímavé. Dobre. Tak si ideme do... sledovať. Rýchle cestovanie. Tak. A cestuj. A ideme na anomáliu Gri, kým na ne zavolá ten čurák. Have mercy. Please release me. Zrovno sa ideme vyspať. Už by sa mal aj krotiť, si myslím, lebo takto len cez hubu dostaneme. Tieto obsak už neznesiem. Dobre. Užívaj si. Aiden, we're about to meet up in the canteen. Join us. Roger. Dobre, už som zľahkol, že končím. Dobre. To 10 metrov. To dám. Dobre. No ani to nie tak ďaleko. Aspoň si ukážeme tú anomáliu Gri. Už si tak veľmi chceli vidieť. Je to vlastne boss, ktorého keď zabijem, tak získam. Tam je. Dobre. Takže skrátka ja ho musím zabiť, aby som sa dostal donútra, pretože on vylieza z toho kontajnu len v noci. Dobre. Čo vás povedať? Presne tak, anomália Gri, jasné, chápem to. A nie je taký silný, jak som čakal. On ich oživuje. Dostal. Se na to, kamo. Ešte sa podpal. Tak. Ukáž sa. Toto potrebujem. Dík. Kde je? Ja neviem, kde smizol. Neviem kam zmizol, nemám šajnu. Proste ušiel. Si robí srandu zo mne, že zmizol. On tu mal byť. Kam sa vyparil? No to nie, tak toto nefunguje, kámo. On mi ušiel. To si robí... Nemohol mi ujsť. Ja neviem, čo sa stalo. Ale proste je preč. Proste je preč. Ja som ho začal hitovať a zmizol mi. No tak toto nemyslíš vážne. To nemyslíš vážne toto. Tak to nie. Tak to nebudeme, kamaráti. Ja to skúsim ešte raz. Možno sa o chvíľku zase objaví. Skúsim to reštartovať. Keď už som s tým začal, tak by som bol rád, kebyže to docielim. Už do konca.
Nie wiem, nie możemy tu spać. Nie możemy tu spać. Tak tutaj w Kelly. Ten ciurak po prostu starosło, że zmiznie. Czyli padnie. A to jest kurwa na normalne gry. Dobra, ale to by są już mamy po stronie. Ej, tam już mam. Dobra. Tak ja idę tam, wyspim sa. Pokraczyłem. Dobra. Tu nie skrykaj, ja idę preć. Oniczka zaczęła i skończyła kamo. Dobra. Dobra, tak ja sa wyspim. Zase absak, samozrejme. Sa mal ukloniť, ja idem. A poď ešte raz. A 4 XP som dostal. Môže už mať zmysel. A ja vidím na to, že to kladivo bolo celkom pomalé. Na toho sráča. A je tam aspoň. Ja ho tam nevidím. Skúsim ísť bližšie. To ma teší. A je tam, už je tam. Dobre. A ja si ho trošku dorazím. Už mi neudeš, ty srač. Tak. Nie, už nikam nepôjdeš. Už nikam nepôjdeš. Poď, poď. To bolo rýchle. Starovieké víno. To budú peniaze. A toto som mal robiť na dvakrát. Dobre. Dobrá správa je, že to nebolo tak ťažké. Toto si vezmem. Ešte čo tam sú skrinky. Potrebujem. Kabeláž. Cigarety. Aspirín. A poď. No. Tu väčšinou bývajú dobré veci. Až dva. Dobre, to nie je tak hrozné. Tak to už vôbec nie je. Dobre. A máme 300 výdrže. Dobre, to nebolo tak zlé, jak som čakal. Dobrá, no malia gry, prvá je zahnaná. Tak. Aby sa nepovedalo, dali sme jeden nočný quest. Ktorý bol ohovne, v skratke povedané. Je tu niečo. Ľubí sa mi, že vždy tu aspoň niečo nájdem nové. To môžem do nekonečna brať. Akože, nech sa mi nevajú, ale... Je to moc. Poznámka. Dospí to. Chudák nervózny je. Nervózny je, nedarí sa mu a tie abstraky ma už tak serú. Serú ma proste. Dobre, čo sme tu získali? Bojové, to nie. No tak. Parkourové, výborne. Lepšie, aspoň o jednu výdrž mám viac, dobre. 450 metrov, to je clear. A asi to kladivo už musíme zničiť. Kedy ho zničím, keď nie teraz. Toto? Dobre. Je. Ryby a oko, to nie je až tak ďaleko.
Možno tam uvidíme tú rau, či jak sa volá. Neboj sa, dneska vám dám pokoj na chvíľku. Ale aj vy mne, prosím, ďakujem. Ojoj. Zadarmo. I heard you saved the day in Lower Dimer. Thanks. I had a brother in that unit. Nemá začarače boju, kámo. To je iný damage, chlapci, dobre vy. To na vás hrdí. Aj, my už máme krásne triplné sloty na staminu, čo ma dosť teší. Čiže to nevyzerá zle, je. Dobre. Trošku si doplni. Tak, výborne. Koľko ešte? 200 metrov. Nie sme tam. Keď som tam. Ale ľúbi sa mi, že proste tie budovy už... To nie je nejak jednotke. To už je nejak jednotke. Dobre, Kotr ma spomohol. Do komentáru mi napíšte, či chcete tie tie questy plniť v noci alebo cez deň. Ja už sa prispôsobím. Ale musíte mi to napísať. Neviem, prečo mu budem čeliť. A sme tu, rybie oko. Paráda. No len pekne poď. Ten boss bol o ničom, tá anomalia gry, to bolo moc easy na mňa. Čekal som to ťažšie. Just go after them. I mean, maybe they're... You're Aiden? They're waiting for you. Come on. The meeting's in the VIP room. The mood's friendly. Like fucking Christmas at my family home. Who do you think you are, you fucking liar? Calm down, Jack. Before you pop a vessel. This plan is total shit. Do better. How about this? Do nothing. It's definitely simpler. Commander, isn't it high time we put this shit before a firing squad? Wow. The dog started barking. Guess I better behave. All right, whoa, fellas. You brought me here to plan something, right? Aiden, these are the VNC tower plans. Once we get the power back on, we can re-establish communication. People throughout the city will learn about our mission. They'll be able to join in and help us. So, you plan on broadcasting propaganda? Whatever it takes to defend against the renegades. When the Butcher sees how strong we are, he'll retreat. We'll prevent war. However, there are a few matters we need to take care of first. See this building? This is an electrical substation that powers the district. If we get it running, we'll be able to power the VNC tower. Our unit is already on its way. Step one is securing the perimeter around the TV station. My men will do that. I'll head out, sir. Of course, Rogue. Good luck. We won't disappoint you, sir. Yes, we'll do our best, sir. Who asked you, Wisbowski? Now move your ass. They're waiting on us. The next time you speak to me like that in front of my soldiers, I'll take my life and cut your fucking cock off! Oh, imagine all the grieving tonsils. Shut up! Can we just get back to the plan? Thank you. After Jack's puppies secure the entrance, my men will bring the lamps and set up an outpost. And then, if everything goes smoothly, which it definitely will, since the plan's author is the commander-in-chief himself. I'm warning you. You'll turn on the elevators and ride it to the top. And when you get to the roof, you attach the transmitter to the antenna. Got it? Samozrejme, jasne. The entire building is powered by the electrical substation. Rose's men will secure the perimeter with lamps. I got it. You see, Juan? That's how you obey orders. Or get yourself killed. But my neck's not on the line here. See you at the TV station. It's a great day we've all been waiting for. Yes, a great day to die. Prečo ma tu nechali samého? Aiden? I heard Jack and Juan are trying to sell you a hot load of horse shit.
Meet me outside the canteen. You proud? You think giving out the city to the PKs will help us here? Dobrze, jeszcze kupił, nie to obchod. Nie to my shop. Ale je. Je. Dobra. Idziemy z sem, potem się co masz. Dufam jak dobrą macietku. I... Tak jako... Zabolelo, no. No nic. A co ty? Nie, możemy u ciebie coś ulepszyć. To mam kupić, nie? Czepel nakazanych. Za tysicku. No ciebie, ty si na drogach. Ale możemy tu mać dalsze. Aha. Efekt krwácania. To je na ľudí celkom dobré. Toto nepotrebujem. Ja by som skôr tú lekaničku kúpil. Vylepšil. Aha. A tá je kde už? To by mala byť úplne hore. Tu je. Nemôžem, stále mám tak málo. Dobre, no nič. Oh, took a break from assassinations to come see me? I'm just trying to keep you out of trouble. What do those warmongers want? Ask me to climb to the top of the VNC tower. What? Sons of bitches. You know what that place is? The tallest building in the whole damn city. But I can do it. I hate those fuckers. Roe Meyer? They're solid. But Jack and Juan? They're destined to stab you in the back. That's all right. The PKs will be with me, Jack said. Did Jack maybe mention the creatures that live there? I know it's dangerous, Luan. I have to do this. I've heard there are things there. Things no one has seen. Or actually, seen and lived to tell. You sound scared. Of course I'm scared, Aiden. Aw, I didn't know you cared. Fuck you. Look, a few years ago, Frank tried to do what Jack is planning, and it was a tragedy. Don't believe me? Ask him yourself. Aiden, the entrance to the TV station is secured. We're just waiting for your lazy ass. Aiden, you there? Talk to Frank, Aiden. Please, don't do this. Aiden, answer. Sorry, Luan, but Jack will dig up info on GRE employees if I do this for him. Ro, I'm on my way. You, my friend, are a suicidal moron. The one. It was nice knowing you. Seeing a piece. Now get the fuck out of here. Pekno od nej. Neboj sa, to prežijem. Ja to prežijem. Tie kudly sa mi veľmi zídu o chvíľočku. Ja to ženu spýcham. Výborne. Lebo som KKT. No nič. Je to aspoň bližšie? Ajaj. Celkom dobré. Tak sa mi to páči. Teraz mám obsahie hentú onú elektráreň. Ktorú vlastne odpadlíci. Už nebudú. Ja sa o to postarám. Bojím sa, že mám celkom pomalú zbraň. Aiden, something's wrong. I lost contact with the boys at the electrical substation. What's going on? Don't know, but we have to reconnect the power. Some of our boys have already gone into the tower. There's no one closer than you. Will you check that out? Yeah, sure. I'm on it. Čo ti peče, tak on mi zmenil úlohu, ten čurák. Chlapci, nie, dneska na vás nemám náladu, ešte pôjdem rýchlejšie. Ja si potrebujem šetriť healy, ktorých mám málo. Ajaj. Ale ich tu je. Je ich tu dosť, čo ti peče? No to by som si mohol obsadiť. Keď už som na ceste. Môj názor, samozrejme, že idem obsadzovať. Just, yeah.
Dobra. Dobra. Our squad is still in the building. We need the power ASAP. God damn it. The area is swarming with renegades, Ro. But I'm handling them. Pod. Jasno, wiedział, że za mną jeden. Dobre. Kolko was tu jeszcze? Ro, I took care of the renegades. Good work, Aiden. Power up that substation. Fast. Chłopcy, jako że jasno sklamany, czekał co lepszy fight. Ako, ale nie gniewam się. Raz ma hitli. Konkurs o 2 RXR z wysoka. Hehe, czuracy. Dobre. Zabaram si to. Kiedy to niekoho uvidím, tak dostanie plákanec. Počkaj, si to nechal. Zober. To sa mi zíde. Vojaci dostali. Ešte šipky mám. Keďže mi to vôbec dobré neukazuje, tak čo je? A už som to asi sám pravdepodobne. Takže chápem, proste budem inteligentne rozmýšľať. Takže ja chytím tento kábel. Napojím ho. Ďakujem. No, kde ho mám? Žiadny výkon. Teraz to otvorím. A zapojím to hneď vedľa, že? Jasné. Som clear. Kde? Tu je dole, že? Ukáž sa mi. Dobre, nie. Nie. Kde je môj kontajner? A tam bude hore asi. Hej, hore, dobre. Takže čo ja potrebujem je všetko pozrieť. Tam som clear. A čo si vylútim, aby sa nepovedalo. Ešte raz potrebujem. Dobre. V tom kontejneri viem. Dobre. Nezistím asi nič, čo. Dobre. Tam nie. Čo ja potrebujem je... To je zavreté. Nice. Tak idem o jedno vyššie, možno to bude otvorené hore. Jasné, že áno. Len si poberám dačo. Dobre. Ajaj, to bolo tesné. Pasuj viac len na jedno miesto, jasné. To viem. Tak toto je v ryti. Ja, kde sa tam mám dostať? Už viem. No, nemáš kabeláž. Ja si to len otvorím. Tak sa mi to páči. A teraz to odpojím a zapojím dole, že? Áno. Hotovo.
ci. Nie czy mi że nie. Ej, mam prawdę. Tu nic nie. Że halo, tak znaczy się to otwarał. Kiedy tu nic nie. A nie, to ja odnowi się. Jest tam ciurak. Dobra. I... Dobra. Dziennik. Zbieracielskie predmety. Dobra, to je to. To vážne pí. To si robíš pí zo mňa. Kúrňa, aj s tým pí. No dobré, ale to chcú. Prich. Dobra, už som tu, už som tu, už som tu, zistil som kód. Nech žije YouTube. Dobre, som späť, nech žije YouTube. Ha, ha, ha. Takže... 3... 1... A myslím, že tam bola štvorka. Je to tam. Asi môj. Jeden. Tak si naser. Dobre. A ty pôjdeš so mnou. Koľko máš metrov? 40, dobre. Dobre, už mám 20. To dáme, to dáme, to dáme, výborne. Aiden, I really don't want to rush you, but move your goddamn ass and power up that substation. We're waiting. On it. Taký čurák, ten si to spraví sám. Človek sa snaží, aby bol rýchly a ešte ho jebu. Alebo co ho pošlem do pí. Presne tak. Jak ten kód. Pí. No hneď to aj máme. Čo ma dosť teší. Ešte kúsok. A ľúbi sa mi, že to spravili takto, že takéto skrátky a inteligentné... jak sa to volá? Kombinácie musím robiť. Tak, ešte vidí kámo. To bolo tesné. Však môžem ísť tajto. Nemôžem. Postaral som si to. Dobre. Tam som sa už videl. Už som sa tam videl. Dobre, mám tu výťah. A idem si svoje. No, ja do toho búcham, že čo je, čo je, čo s tým je. Na pozdie som sa ináč prepadol. Keď som to skúšal. Dobre, ale tu sa mi to stať nemôže. Skôr ako začnem. Tak, otvorím si to, to dobre, z poznámku. Toto si vylútim, cigaretky. A poď. The power's starting. Thanks for the help, PK dog. Now, be a good boy. Get lost. No. It's time for you to leave, or else. Was that a threat? I'm shaking in my steel-toed boots. Fellas. Think he'll squeal like a stuck pig like his buddies did?
Let's check and see. Prečo vždy dostajem prvý na piču? Tak toto bol asi najrychlejší fight, čo tu niekedy bol. Ale nestažujem si, vôbec nie. Dobre, idem na to. I jednoznačne strasti mieru, čo by mi dali henty lana, skurvené lana, grappling hook, to ja nepotrebujem, žiadne zipu. Títo aspoň lepšie esteticky vyzerajú. A nie, hovorím. Hey, Ro, it's all powered on. Nothing worse than the infected. Today, I'm not so sure. Ro? You receiving? Are we receiving? Everything's shining like a fucking Christmas tree over here. Is everyone all right? Yep. Boys are going deeper into the building. The area will be secured soon. Haul your ass over here. Time to do some climbing. Howdy. Dobre. Dúfam, že sa vám video páčilo. Nezabudnite odber, koment, like. A uvidíme sa v ďalšej časti. Majte sa pekne. Zdarec.